Ahojte, nachádzam sa stále v Dánsku. Ideme do najlepšej reštaurácie, ktorá môže byť tuto na pierogi. Je to veľmi dobrá reštaurácia, už som tam bola asi 3-krát. Teraz je tu so mnou môj kamarát. Došiel ma pozrieť do Gdanska na výlet a chcem ukázať tú najlepšiu reštauráciu na pierogi. Takže ideme do pierogárny Mandu. Väčšinou tam sa čaká strašne dlho na stôl. Keď som išla okolo tej reštaurácie, tak proste som nevedela, že na čo tí ľudia čakajú. Tam bola fakt, že dlhá rada. A potom som pochopila, že oni čakajú normálne, že na stôl. No, neby sa tam nechcelo čakať. Ale potom, jak som ochutnala tie pyrohy, tak už by som tam aj čakala. Toto je Mandu. Toto je reštaurácia. A normálne aj v zime tu stáli ľudia šoru. Aj teraz je to plné, ale kamarátka došla skorej, takže nám stráži miesto. No, tak už sme si vybrali. Ja si idem dať nejaké dumplings of the month. Sú aj na výber, proste všelijaké. Sú aj na výber také, že polské, ale majú tu všelijaké. Aj z celého sveta vlastne pyrohy, alebo také niečo na pare robené dumplings from furnace. To znamená niečo, že dumplings, halušky na pare. A ja si idem dať niečo so slaninou a je tam strašne veľa syru. Cheddar, gouda, cream sauce, takže som zvedavá, aké to bude. To je asi všetko, čo si dneska dám, lebo minule som mala aj dezert, ale inak sama by som si ho neobjednala, pretože to jedlo je strašne veľké, ale dostala som ho zadarmo, pretože raz som si objednala tieto dumplings, tieto pyrohy a mala som v tom kúsok, strašne ostrý kúsok, no a oni mi dali zadarmo, že si môžem dať dezert. To je aké zlaté, ne? No a vždycky to hovoria, keď si objednáte, nechcete ani polievku, ani nič, tak vždycky to hovoria, že 20 minút sa čaká, aby predali polievky alebo starters alebo predjedla, ale to jedlo vždycky príde skorej, takže ja nemám rada si dávať polievku alebo predjedlo, pretože potom som strašne najedená, takže ja si dávam iba hladné jedlo. A majú tu nielen že varené pierogy, ale majú tu aj pečené, pražené, vypražené a dokonca aj sladké. Takže všeličo, preto tu vždy čaká veľká rada, lebo sú tu najlepšie. Neviem, prečo mám vždy šťastie na také jedlá, čo nemám rada. Ale nie, dúfam, že to bude dobré, ale ja som si myslela, že to bude také, ako majú oni, že varené. Takže bolo tam napísané, že on furnace, ale toto je také pečené, sa mi zdá. No, každopádne, idem to ochutnať. Ale vnútri vyzerajú byť dobré. Vnútri je tá slanina. Som nevedela predstaviť, ako to bude a veľa syru. No, to je nejaká cream cheese. Dnes to môžem namočiť. To je smotaná s cesnakom. Chutí to, jak také kysnuté cesto. Podľa mňa to je aj kysnuté cesto. Ale jak bratislavské rožky. Neviem, či viete, čo sú bratislavské rožky. Ale chutí to jak bratislavské rožky na slano. Dobre. Ale predtým som tu mala také mušné, také varené a tie boli lepšie, že peanut butter z mrkvou, tie boli že brutálne. Ale aj tieto sú dobré. A tieto sú že nejaké pyrohy mesiaca. Takže celý mesiac to majú toto na výber a každý mesiac to menia. A inak ešte k tým pyrohom si môžete vybrať aj inú omáčku. Napríklad nejakú syrovú alebo smotanovú. Čau. Takže jem a natáčam, ale no. Zvládla som to. Čo hovoríš na svoje pyrohy? Aké si mala? Mala som kuřecí. Sa sušenými rajčaty, velice mi to chutnalo. Oh, super, super. Takže dobrá voľba, čo? Dobrá voľba. A ty? Ja som mal kapustové s húbami. Aha, už nejsú, dobre. Už nejsú, ale pak výborné to bolo.
odporúčam. No ja môžem povedať, síce som nebola veľmi nadšená, keď som videla, aké sú tie pyrohy, že boli vlastne z kysnutého cesta a nie zvarené, ale môžem povedať, že boli veľmi dobré, výborné. Neboli to síce klasické pyrohy poľské, ale boli dobré. Až na to, že boli trošku veľmi síte, čiže som už nevládala zjesť všetky. Aj to, že tam bol vlastne ten syr, veľmi veľa syru, takže boli dosť také náročné na žalúdok. Myslím si, že tie druhé sú také ľahšie straviteľné, alebo také, že nie sú až tak moc, neviem, že by som z toho nebola až tak moc najedená. Veľmi, veľmi dobre tu majú tie pyrohy, takže odporúčam ísť do Mandu, pierogárna Mandu. Mala som aj inde pierogy, v tom mliečnom bare takom, som spomínala v jednom videu, čo je to mliečný bar v Poľsku. A tam boli také, že také, dala som si pierogy s mesem a neboli až tak dobre ako tu. Táto reštaurácia je tak spravená, že tam môžete vidieť, ako sa pripravujú pyrohy. Aj proces tu máte. Vidíte, čo dostanete na tanier. Naozaj. Že to není nejaké mrazené polotovary, alebo že to nie sú nejaké mrazené polotovary, ale naozaj to tu každý jeden pyroh vlastnoručne vyrábajú. Normálne aj nálepku. Moja babča sme dostali. Tvoja babča. Jana Mandu. Máš tam ešte jednu babču? Dajú vám aj toto, môžete si zobrať koľko chcete. A inak za to jedlo som platila 28 zlotých, čo není vôbec veľa. Hneď poviem, koľko to je euro. 6,33 za hlavné jedlo, 6 euro. Nejaké dobré, ne? Dovidenia. Dovidenia sú veľké. Ľudia, čo ste z Poľska, tak máte radi Mandu? Keď tak, dajte vedieť dole do komentáru. A Slováci asi poznajú pyrohy, ale nie také. Ale poľské sú fakt, že úplne iné. Slovenka, to musela vstávčiť. Skoro ma zrazilo auto, ale inak v pohode. Ale ak sa vám páčilo moje video, tak budem rada za like alebo za komentár a budem rada aj za odber, ak chcete vidieť viac mojich videí. Ahojte!